V súvislosti s prestavbou križovatky na Molecovej a Karloveskej ulici nastane niekoľko výrazných zmien pre užívateľov hromadnej dopravy, chodcov aj motoristov. Križovatka, kde sa stretáva dopravná tepna na Karloveskej ulici s hlavnou cestou na Dlhé diely, je jedným z najviac zaťažených dopravných uzlov v Karlovej Vsi. Denne tu stovky cestujúcich prestupujú cestou do zamestnania a do škôl, popoludní zase cestou domov. Na križovatke sa otáčajú duobusy z Dlhých dielov, v pracovných dňoch toto miesto pravidelne upchávajú kolóny automobilov. V uplynulých dňoch premávku prechodne blokovala práca cestárov. Dopravný podnik mesta Bratislavy začal realizovať niektoré plánované zmeny v priestore križovatky. Podarilo sa zvládnuť v podstate rekonštrukcia prejazdu Molecova Karloveska a podarilo sa vlastne ukončiť zatrolejovanie trolejovej tráte okolo Riviery. Aké to prinesie zmeny a zlepšenia? Čo sa týka trolejovej tráte, tak kľúčové je, že vlastne tá tráť na Dlhé diely už je teraz kompletná. To znamená, že duobusy nemusia, obrazne povedané, sťahovať palice a štartovať dízlový pohon na Molecovej, čím dochádza vlastne k úspore a šetreniu vozidiel a zvyšuje sa aj prevádzková spoľahlivosť toho systému, takže je tu vlastne plnohodnotná už kompletná trolejová trať. Výhodou je aj to, že v prípade výpadkov duobusov budeme môcť nasadiť na túto trať aj klasické trolejbusy, čím vlastne zabezpečíme v každom čase dopravnú obslužnosť. Výhodou rekonštrukcie prejazdu, to je veľmi namáhavý prejazd, v podstate na Dlhé diely, kľúčový pre automobilovú dopravu. Došlo nielen k totálnej rekonštrukcii, ale aj k rozšíreniu tohto prejazdu o 14 metrov, čím sa vlastne vytvorí priestor, aby aj z vrchu Karloveskej bolo možné odbočovať vľavo k pumpe a k pripravovanému supermarketu. Aké boli náklady na túto rekonštrukciu a na túto prerábku? Celkové náklady na obratisko aj na rekonštrukciu prejazdu boli okolo 12 miliónov korún. V súvislosti s výstavbou obchodu Lidl budú nejaké výrazné úpravy tejto dopravnej situácie na križovatke? Karloveska je zraniteľná cesta, ale myslím si, že tu došlo k istej dohode s dopravnými inžiniermi a s políciou, tak aby bol aj odbočovací pruh rozšírený k Lidlu a aby aj vlastne auta, ktoré idú z vrchu Karloveskej, mohli odbočovať vľavo na pumpu a k predajni. Súčasné úpravy križovatky určite ocenili motoristi, ktorí už nemusia obchádzať výmole pri koľajniciach. Snažili sme sa naozaj urobiť všetky úkony v jednom čase. Robili sme to počas predĺženého víkendu. Naozaj tu bolo veľké nasadenie pracovných síl aj techniky, aby ľudia, keď sa vrátia vlastne z toho predĺženého víkendu, už pracovný deň, ako aj nakoniec môžeme priamo teraz vidieť, sú plne funkčné aj trolejová tráť, aj prejazd. Dôjde ešte k drobným úpravám v priebehu tohto týždňa k vymalovaniu a k presunu zastávok. Plánované úpravy cesty v súvislosti s otvorením obchodu Lidl na začiatku Karloveskej ulice prinesú niektoré zásadné zmeny aj pre cestujúcich mestskej hromadnej dopravy. Je potrebné v záujme bezpečnosti ľudí, lebo naozaj toto je veľmi frekventovaná križovatka, urobiť isté zmeny. Tá kľúčová zmena bude tá, že vlastne trolejbusové nástupisko bude na Karloveskej ceste. To znamená, že nebudú nastupovať ľudia, ako boli zvyknutí na trolejbusy na tejto zastávke na Molecovej. Tým pádom bude o jeden prechod peší cez túto cestu menej a zastávka 32 bude posunutá vyššie nad súčasnú zastávku na Molecovej. V zásade sa dá teda povedať, že tí ľudia, ktorí budú nastupovať na duobusy, budú nastupovať na kvázi ich konečnej, na Karloveskej a potom už vo vozidle prejdú cez koľajovú trať a budú nastupovať smerom na Dlhé diely. Prekládka autobusových zastávok a nástupných miest sa bude realizovať až o niekoľko mesiacov. Predpokladám, že tieto zmeny prispejú k zvýšeniu komfortu ľudí a k zvýšej bezpečnosti.